Nazdar, volám sa Riky Fridrich. Niektorí z vás ma možno poznajú ako FCZBKK. Ak sa o mne chcete dozvedieť viac, nájdete to na FCZBKK.com. A dnes tu robím rozkuřovačku Davidovi Grudlovi, takže vás nebudem zdržiavať dlhšie, než je nutné, ste na ňo určite nadržaní. A keď ma Honza oslovil, aby som niečo porozprával, tak som sa ho pýtal, ako, o čom mám hovoriť, a on povedal, no samozrejme o JavaScripte, o ničom inom aj tak nevieš hovoriť. Sú to nejakí rekrutéri v publiku? Oni si to občas trošku mýlia. Dnes nebudem hovoriť o tomto JavaScripte, budem hovoriť o JavaScripte. Ten má takéto logo. A budem hovoriť o novinkách v JavaScripte. Čo je v JavaScripte nové? Úprimne, nie je toho veľa, pretože odkedy v roku 2015 vyšiel ECMAScript 6, ktorá proste bol to obrovský update JavaScriptu, čakali sme na ňoho roky netrpezlivo, ale ako náhle tieto zmeny boli vonku, tak už ako sa v tom JavaScripte toho až tak veľa nedeje. Takže to bude celkom rýchle. Keď v roku 2016 prišla ES7, tak tam boli iba dve nové featurey. Jedna z nich bola Array Includes, čo môže vyzerať ako úplne zbytočná feature, pretože sa už roky používame Array Index Of, a to nám vracia niečo. V skutočnosti to nie je zase tak zbytočná feature, pretože Array Includes rieši niektoré veci, ktoré predtým u toho Index Of veľmi nefungovali. Napríklad, ak by ste chceli zistiť, či Array obsahuje Not a Number, tak cez Index Of by ste to mali dosť ťažké, zatiaľ čo Includes toto rieši. Takže ak riešite nejaké okrajové prípady pri práci s poľami, Array Includes vám pomôže. Ďalšia vec, ktorá pribudla v ES7, je exponenciálny operátor. Sú to tie dve hviezdičky a v podstate to znamená to isté, čo by ste dosiali, keby ste napísali matpau. Je to proste mocnina, jo? Druhá na tretiu. Ja mám občas taký pocit, že do JavaScriptu sa dostávajú featurey len kvôli tomu, že vývojári JavaScriptu, ja neviem, sú leniví alebo čo, a odpadli by im unavené prstíky, keby museli napísať o tri znaky navyše, tak tam vymýšľajú rôzne ASCII arty. Toto je téma, ktorá sa bude opakovať s pravidelnosťou. OK, takže v ES7 toho zase tak veľa nebolo. V roku 2017 vyšla ES8. Mimochodom, tou dobou už konzorcium ECMAScriptu celkom bojovalo proti tomu, aby sa tomu hovorilo ES6, ES7, ES8 a chceli to číslovať podľa rokov, takže oficiálne ES8 je ES2017, ale medzi vývojármi sa to nejak veľmi neujalo, takže furt to číslujú. Cez tie poradové čísla ECMAScript konzorcium to celkom štve. Ale to je úplne jedno. Bolo tam trošičku viac nových feature. Jedna z nich bola Object Values. Určite poznáte Object Keys, čo vám vráti všetky kľúče. Object Values vám vráti všetky hodnoty z objektu, vytrhnuté mimo kontext. Robte si s tým, čo chcete. A ďalšia vec, ktorá tam pribudla u objektu, je Object Entries, čo ako na prvý pohľad vyzerá ešte trošku absurdnejšie, ale v skutočnosti, pokiaľ ste ten typ programátora, ktorý rád používa funkcie typu zip a podobne, pracuje s datovými štruktúrami výhradne cez polia, tak toto vám urobí radosť. Object Entries vám vráti pole, ktoré obsahuje polia a tie polia obsahujú stále na prvom mieste kľúč a na druhom mieste value toho objektu. OK. Táto feature, string path start a path end, prišla asi o rok neskôr, než mala. Mohla nás ušetriť left path Gedonu. Neviem, či si pamätáte na tú aféru na NPM-ku, jak nejaký vývojár stiahol svoju knižnicu left path a polovica JavaScriptového ekosystému kvôli tomu prestala fungovať. Tak tá left path knižnica robila presne to, že to pridá nejaké znaky na začiatok alebo na koniec stringu. Veľmi užitočná vec. Tá knižnica, ktorú stiahol ten vývojár, tam mala dohromady asi 10 riadkov. Kvôli tomu polovica JavaScriptového ekosystému nefungovala. To len tak, keby ste mali pocit, že môžete veriť NPM-ku.
A ďalšia veľká vec, ktorá prišla, bol async await. A prišlo to kvôli tomu, že JavaScriptoví vývojári dlho fňukali, že my potrebujeme niečo, aby sme mohli písať asynchronný kód, tak sa vymysleli callbacky. A vývojári JavaScriptu povedali, to je síce asynchronné, ale my už sme zvyknutí na synchronný kód, tak sa vymysleli promisy. A vývojári povedali, ešte furt to nevyzerá ako synchronný kód, tak sa vymyslel async await. Takže pokiaľ ste proste ufňukanci, ktorí nevedia zvládnuť asynchronný kód, tak ho teraz môžete písať s nejakým syntaktickým cukrom, ktorý vyzerá ako synchronný. Tak, a potom prišla ES9, tá prišla tento rok, v roku 2018, a tá obsahuje niekoľko celkom zaujímavých zmien, aj keď ešte stále ich nie je veľa, a každopádne väčšinu z tých zmien, tak či tak, už aspoň niektorí z nás používajú dennodenne, nie je to žiadny problém. Toto je mimochodom taká dobrá finta, že tým, že všetci teraz používajú nejaké transpilery, Babel a podobne, tak ľudia úplne strácajú prehľad o tom, aké featurey sú v browseroch podporované a ktoré nie. Toto už sa vôbec nerieši. Proste future featurey, niektoré dokonca ani neschválené, už ich používame dnes, je to všetko jedno. OK, každopádne, v roku 2018 vyšla ES9 a tá obsahovala niekoľko zmien v regexpoch. Pokiaľ márne hľadáte, v čom sa tie dva riadky líšia, v čom je finta, tak ja vám to tam zvýrazním, pribudol nový flag S, v regexpoch. Viete, čo robí S-ko? Berie to ako single line, ten obsah. To znamená, že ak trebárs v tom stringu, ktorý mečujete, máte nejaké zalomenie riadku, tak ho mečne, to zalomenie riadku nie je považované za koniec alebo začiatok stringu, ale je to považované ako za regulérny znak, takže ho mečnete trebárs bodkou. Vyzerá to ako blbosť, ale v niektorých situáciách to môže byť veľmi, veľmi užitočné. A ďalšia veľká zmena, ktorá pribudla v regexpoch, a tá je úplne skvelá, aj keď to možno na prvý pohľad nemusí tak vyzerať, sú pomenované mečovacie grupy v regexpoch. O čom hovorím? Predstavte si, že máte nejaký regex, ktorým mečujete, ja neviem, rok a mesiac, a potom potrebujete niečo pracovať, nejak pracovať s tým rokom a mesiacom. Tak predtým ste tie grupy dostali ako pole a museli ste si pamätať, ktorá položka toho poľa je rok, ktorá položka toho poľa je mesiac a podľa toho ste si to z toho poľa museli vyzobať. Teraz si tie grupy môžete pomenovať a môžete sa na ne referencovať ako cez match, groups a názov tej grupy. Vyzerá to ako nepodstatná triviálna zmena pomocou restu, spreadu a podobných vecí v ES6, si tie veci vieme veľmi pekne z toho poľa vyzobať a pomenovať. Každopádne, pokiaľ pracujete s nejakým takýmto kódom, toto je reálna ukážka z jednej mojej knižnice, ktorá potrebuje vyzobať veci z URL-ky, konkrétne položky z URL-ky, tak aby som sa v tom nestratil, tak som si tam musel urobiť takéto ASCII artové komentáre. No, a tie pomenované grupy by mi ohromne pomohli v orientácii v tom kóde. Nemusel by som písať takéto debilné komentáre, pretože teraz tento kód, mimochodom, nemôžem prehnať cez žiadny linter alebo nejaký automatický formátovač, lebo mi to komplet celé rozbije. No, takže pomenované grupy v regexpoch sú fakt užitočné, ak robíte trošku intenzívnejšie z regexpy. Ďalšia vec, ktorá pribudla v regexpoch, je Unicode flag a možnosť práce s Unicode properties. Neviem, či ste na to niekedy narazili, ak vám stačia nejaké jednoduché regexpy, tak to ste veľmi šťastní ľudia. Ale ak ste napríklad niekedy riešili true story, viete o tom, že v turečtine majú i bez bodky? Jo, to je ohromná finta. Veľké I bez bodky vyzerá úplne rovnako ako veľké I s bodkou. A pokiaľ niečo také naháňate vo vašom parseri a furt nechápete, prečo vám to ten text neberie a vyhadzuje nejaké chyby, tak určite oceníte Unicode properties v regexpe. Ďalšia vec je, a toto mimochodom spústa ľudí považuje za úplnú samozrejmosť, ale v JavaScripte to celkom dlho nebolo, a to sú REST a SPREAD properties na objektoch.
A ľudia si myslia, že v JavaScripte už je to dávno, pretože vlastne odkedy vznikol Babel a podobne, tak toto bola jedna z feature, ktoré vlastne každý používa, každý ich berie ako samozrejmosť. Ale oficiálne sa do JavaScriptu u objektov dostali až v roku 2018, až v tomto roku. V poliach to fungovalo už dávnejšie predtým. Ďalšia celkom zaujímavá vec, ktorá pribudla, je promise finally. Jo, vy ste doteraz mohli používať promisy, mohli ste volať ich metódy then a catch a teraz pribudlo finally. To znamená, ak pracujete s promismi a je vám jedno, máte uprdele, či sa podaria alebo zlyhajú, tak promise finally je metóda presne pre vás. A posledná vec, ktorá vyšla v ES9, je asynchronná iterácia. Čo to znamená, ak mám nejaký generátor, kľudne môže byť asynchronný, tak môžem v nejakom for cykle prechádzať cez tie položky asynchronne. Toto je strašne stručná syntax a pokiaľ niečo také potrebujete, tak táto syntax vám ušetrí obrovské bloky kódu a strašnú spústu nervov, pretože tie asynchronné iterácie sú také celkom komplikované, než vám to v hlave zopne. Takže toto je rozhodne super feature. No a to je všetko. Nič iné v JavaScripte nové nie je. A aby som ešte trošku vyplnil čas, tak vám poviem niečo o TC39. Viete, čo to je? Ja vám to trošku vyčistím. Už je tam hrozný bordel. TC39 je Technical Committee číslo 39. Je to nejaká komisia v rámci ECMAScriptu, ktorá sa stará o to, že pripravuje a schvaľuje nové featurey, ktoré do JavaScriptu pribudnú jedného dňa v budúcnosti. Oni totiž to mali trošičku prúser, keď pripravovali ES6, pretože tam chceli mať strašne veľa feature a aj keď už väčšina tých feature bola dávno špecifikovaná a pripravená na release, tak čakali, myslím, že rok alebo dva s tým, že ešte chceli dokončiť nejaké ďalšie menej podstatné feature a kvôli tomu blokovali oficiálne vydanie ES6. A programátorov to celkom nakrklo. Takže oni sa dohodli, že tam bude nejaký proces, proste sú nejaké stages, stage 0, 1, 2, 3 a keď sa niečo dostane do stage 3, jeden z tých návrhov, jeden z tých modulov a príde každý rok určitý proste dátum, tak oni povedia, OK, všetky veci, ktoré sú už pripravené a schválené, tak vezmeme a bude to tohto ročný ES niečo. Takže keď sa pozriete na repozitár TC39, tak tam nájdete kompletný zoznam všetkých tých pripravovaných modulov a feature, ktoré sa na nás chystajú v budúcnosti. To, že tam nejaká feature akoby navrhnutá alebo pripravená je, ešte neznamená, že sa skutočne dostane do JavaScriptu. Je to tak ako celkom lotéria, tá feature musí dokázať, že skutočne dáva zmysel a bude niečím prínosná. Ja vám teraz ukážem tri, ktoré ma zaujali a o ktorých si myslím, že sa určite dostanú do JavaScriptu. Nevieme kedy, možno v roku 2019, možno niekedy neskôr, ale vyzerá to tak, že sa tam určite dostanú. Prvá z nich je optional chaining. Neviem, či je na prvý pohľad jasné, čo to znamená. Keď vám ukážem tento kód, tak určite pochopíte, o čo ide. Toto mimochodom, true story, toto je produkčný kód. Dan, môj šéf, dúfam, že ma nezabije, pretože snad som neukázal niečo hrozne tajné. Každopádne, ak sa pozriete do akéhokoľvek súčasného projektu, ktorý trošičku pracuje s nejakými datami a s JSONom, tak podobný kód nájdete zaručene v každom takomto projekte. Keďže JavaScript na nejakých null a undefined properties neumožňuje cez bodku prístup k nejakým ich properties, hlavne ak neexistujú, tak to hádže takéto škaredé reference error chyby. A vývojári sa to snažia všemožne obísť, pretože fakt ako písať takýto kód, to je úplne choré. Takže ak sa pozriete na NPM-ko a trošičku pohľadáte nejaké nested properties alebo chaining, tak tam nájdete stovky a stovky modulov. Jeden z nich je dokonca môj, ten je samozrejme najlepší zo všetkých. No, takže toto je niečo, s čím vývojári zápasia dnes a denne.
A úplne vynikajúco to vyriešili v CoffeeScripte, kde urobili tie conditional chaining alebo optional chain operátory. To sa hrozne chytlo, vývojárom sa to páči, takže teraz to pridávajú ako štandard do JavaScriptu. Je to ten otáznik, a za ten otáznik môžete písať zase ďalšie a ďalšie veci. A tu vás upozorním na jednu vec, toto je historické prvenstvo. Vidíte ten emotikon toho palca tam hore? Ja absolútne nenávidím emotikony, ale rozmýšľal som, čo tam dať ako nejaký komentár, čo by vysvetľovalo, čo sa tam deje, nenapadol ma žiadny výstup z toho, tak som použil emotikon. Je to prvý emotikon, ktorý som použil v oficiálnej nejakej prezentácii. OK, optional chaining. Úprimne, toto si nezaslúži. Ten optional chaining operátor môže ísť ako v ľubovoľnom počte za sebou, takže nech máte akúkoľvek hlbokú datovú štruktúru, tak tam tie otázniky môžete vkladať prakticky kdekoľvek a ono to furt bude fungovať. Pokiaľ sa chcete pozrieť na tú špecifikáciu alebo na ten proposal, tak je to všetko online na tejto adrese a pokiaľ to chcete už teraz používať, tak nie je problém, existuje pre plugin pre Babel, ktorý si nainštalujete a normálne môžete túto syntax používať. Pokiaľ viem, tak tá syntax už sa nebude meniť, tam ako nie je veľmi čo vymýšľať alebo posrať. Prosím? Nie som si istý, v ktorej je to stage, ale v podstate teraz už je to len záležitosť nejakých technikálí, kým to prejde tým procesom. Ale nikto nepochybuje o tom, že to tým procesom prejde. Takže teraz už je to skôr ako v takomto byrokratickom nejakom procese. Jo, malo by to byť ono. OK, stačí to? Tak jo. Ďalší veľký problém, ktorý má JavaScript, sú čísla. Hlavne veľké čísla. Čísla v JavaScriptu sú úplne zázračné. Práca s číslami v JavaScripte je jednoduchá, intuitívna. Stále dáva zmysel. Nie sú tam žiadne bugy. Vidím, že sa vám to páči, tak ešte chvíľu budem klikať. No, treba zistiť typ nejakého čísla, je fakt jednoduché. A tá pravá mágia nastáva v momente, kedy začnete s tými číslami nejak reálne počítať. Alebo obzvlášť, keď začnete pracovať s nejakými trošku väčšími číslami, než sú nejaké stovky a tisíce. No, proste čísla v JavaScripte sú magic. Polovica tých problémov vychádza z toho, že, alebo všetky tie problémy vychádzajú z toho, že JavaScript je netypový programovací jazyk. Polovica problémov spadá na to, že JavaScript nevie pracovať s float precision poriadne a druhá polovica spadá na to, že JavaScript nevie pracovať s veľkými číslami. Keďže JavaScript nemá typy nejaké poriadne, má iba number, no, všetko je number, tak nevie pracovať s veľkými číslami, existuje niečo ako max safe integer, čo je maximálne číslo, s ktorým bezpečne môžete pracovať. Ako náhle sa dostanete za túto hranicu, tak JavaScript sa rôzne zasekne, začne zaokrúhľovať a podobne. Dostávate veľmi, veľmi nekonzistentné výsledky. Rieši to strašná spústa vývojárov, pretože proste musia, keď sa pozriete na NPM-ko a dáte vyhľadať big init, int alebo niečo podobné, tak tam nájdete stovky knižníc, ktoré to riešia. Našťastie žiadna z nich nie je moja. Našťastie som to nemusel ešte riešiť. Väčšina tých knižníc to rieši tak, že tie čísla ukladá ako stringy a potom operácie nad tými stringmi robí presne tak, jak vás to učili v škole, treba sčítanie pekne pod seba a tie stringy sčíta a nakoniec vám to dá string, ktorý reprezentuje to číslo. No a to samozrejme je trošku problém v JavaScripte, hlavne keď sa používa v čím ďalej tým väčších a dôležitejších aplikáciách. Takže prišiel proposal pre big int, datový typ, ktorý bude vyzerať tak, že to bude ako normálne číslo, ale za ním bude n-ko, ktoré si určite všetci na prvý pohľad všimnú a nebudú tam robiť žiadne preklepy ani chyby. A pribudne nový datový typ big int, takže budete môcť nejaké číslo proste vytvoriť aj tým, že si zavoláte konštruktor big int a potom už s tými číslami budete normálne pracovať. Všetky operácie, ktoré budú používať tie big int, tak budú zase produkovať big int a podobne.
a potom začnú vznikať šialené knižnice, ktoré sa budú snažiť nejak ako prevádzať tie big int čísla zase do stringov, pretože ich budeme potrebovať serializovať a do JSONu tie big int nedostaneme, takže ako zase budú vznikať iné knižnice. No, každopádne, ak sa chcete pozrieť na nejaký proposal, tak je online. Nejaký, pokiaľ viem, tak nejaký plugin pre Babel neexistuje a to akoby je hlavne spôsobené tým, že už existuje spústa knižníc, ktoré to riešia tak či tak, takže nemá celkom zmysel robiť plugin, rovno si počkáme na implementáciu. Tak a posledná novinka, ktorá ma fakt zaujala, sú trubky, pipy. O čom hovorím? Predstavte si takýto kód. No, to znie blbo, to si nemusíte predstavať. Pozrite sa na tento kód. Pokiaľ píšete kód tohto štýlu, tak ste pravdepodobne funkcionálny programátor a riešite veci ako je Arita a podobné kraviny. A váš kód vyzerá asi takto. Jo, keď chcete urobiť, ja neviem, akoby prehodiť poradie písmen v nejakom slove, áno, je to palindrom, robím si z vás srandu, samozrejme. Keď už sme u tých palindromov, je tu niekto, kto má OCD? Trigger warning, toto nie je palindrom, toto je palindrom. Preberte si to. OK. Dáme tam nejaký normálny string, treba z Ricky, preženieme ho cez tie tri funkcie, ktoré sú nejakým spôsobom zanorené do seba a dostaneme správny výsledok. No a samozrejme funkcionálni programátori a leniví programátori, prstíky by im odpadli, keby napísali nejaký znak navyše, ešte im vadí, že to majú v opačnom poradí, než jak to mentálne očakávajú, pretože nie sú schopní abstrakcie a neviem čo. Tak si vymysleli nový ASCII artový symbol, ktorý vyzerá takto. Hovorí sa mu pipeline operátor, vyzerá strašne hnusne, ale keď použijete trebárs Fira code s takými tými zliadkami symbolovými, tak vyzerá celkom pekne. Vyzerá ako taká šípka. Prosím? Levá púlka. OK, to som sa zase dostal do spoločnosti. No, takže ten pôvodný kód by teraz vyzeral takto. Jo? Pošleme nejaký string, pipou do funkcie split, jej výsledok sa zase pipou pošle do funkcie reverse a výsledok tej funkcie sa zase pošle pipou do funkcie join. Všetky tie funkcie musia byť, jak sa im hovorí, unary, jo? To znamená, že majú aritu 1, prijímajú iba jeden parameter a ten parameter cez tie pipy si medzi sebou pekne podajú. Vyzerá to divne, vyzerá to cudzo. Každopádne, existuje niekoľko verzií, myslím, že sú tri verzie toho, jak by ten pipeline operátor mal fungovať. Jedna z nich dokonca počíta s tým, že by dokázal pracovať s asynchronným kódom, kde už to začína vyzerať ako celkom zaujímavo. Takže uvidíme, jak to dopadne. Každopádne ja sa hrozne bojím, že takéto veci povedú k tomu, že JavaScript budeme písať takto, v nejakom ASCII arte. Ja by som bol radšej, keby sa vývojári v JavaScripte napísali písať alebo neviem, nejak začali posilovať prsty, aby tam furt nevymýšľali ten ASCII art. OK. Keď sa chcete pozrieť na ten proposal, tak je to online. Je to celkom zaujímavé čítanie, pretože fakt tam rozoberajú tie tri možné varianty, ak by ten operátor mal fungovať a sú celkom dobré argumenty za a proti pre každý z nich. Existuje Babel plugin, pomocou ktorého túto pipelineovú syntax v tej prvej najjednoduchšej variante môžete používať už dnes. A čo je zaujímavé, Firefox už dokonca pipeline operátor implementoval, síce je to zatiaľ experimentálna feature, musíte si pustiť Firefox s nejakým parametrom niečo, to si určite dohľadáte v dokumentácii, ale už to tam experimentálne naimplementované je. Takže fakt veľmi pravdepodobné, že ten pipeline operátor sa dostane do finálneho JavaScriptu. No a to je všetko, čo som vám chcel povedať. Ak máte nejaké dotazy, sem s nimi a už sa určite všetci tešíme na Davídka. Ďakujem za pozornosť.